Dámy a páni, vítajte u pokračovania tejto úžasnej hry, ktorá sa volá Stardew Valley. Prvý diel sme mali, že taký bez komentára. Tento druhý diel by som chcel skúsiť už, že riadne ako mikrofón a aj všetko. Zatiaľ budem bez kamery točiť, lebo ešte nemám kameru. Bohužiaľ. Takže ideme hrať. V minulom dieli som si ako nakúpil veľa týchto semiačok. Mám tu semiačka na zemiaky, karfiol, tulipány a ešte aj kel? Asi to je kel, neviem. Nie som si istý. Prejdem si vyprázdniť inventár a pozrieme si tieto veci, aby som splnil ten parsnip. A on to takto spraví. Takže to bude dávať po jednom, tak to je super potom. Takže máme získať prvý level farming. Potom máme postaviť hniezdo pre sliepky. A získal som 100 coinov za to, že som pozbieral toto, parsnip. Neviem čo to, jak sa to preloží. Takže máme tu z nejakého toho obchodu, vlastne to je ten obchod, ktorý som naposledy kupoval. Neviem ako, čo sa to, som to neprečítal. Dačo zrušili, či čo, neviem. Veľmi ma to až tak ma to nezaujíma. Pre mňa je to nepodstatné. Takže drevo máme naťažené. Prešiel už aj druhý deň, cez noc som dostal výplatu za tie paštrnáky sa to asi volá. Dostal som asi 500 coinov a konečne sa mi odomkol recept na to, aby som mohol vykraftiť. Napríklad aj fertilizer môžem, čiže bude lepšia kvalita tých plodín, ale hlavne je tu strašiak. Je to takýto pekný event, tieto cherry blossom listy tu padajú, akože vyzerá to super. A momentálne môžeme... OK, to som nečakal. Čo sa deje? Čo je toto? Ja som chcel ísť ten most postaviť. Tak asi nejdem. Toto je veľké komunitné centrum. Vlastne jeho ruiny. Bola to vraj kedysi radosť, hrdosť ich mesta. Vždy tam bola taká zábava, aktivity a takéto. Teraz je to ruina. V dnešnej dobe mladí ľudia radšej sedia pred televízorom, ako by sa mali zoznamovať s komunitou trebárs. Tak. Ale veľká korporácia sa rozhodla, že má povedala tomu starostovi, že má ten pozemok predať, lebo to chcú prestavať na skladisko, ale naše mesto by mohlo použiť tie peniaze, ale je niečo, čo ma stále zastavuje predať to. Ideme sa pozrieť dnu. OK. Ukáž, čo tam bude. Dúfam, že nič strašidelné, lebo toto má byť hra úplne, že pohodová. Nebolo písané na Steam, že hra typu hororová. OK. Vyzerá to, že tu dlho nik nebol. Podohy sú vytrhané, voľaké jablko tam je. Tu je dáka pec, či čo to tam je. Už teraz tu buliny, bubosti. Tu nejaké hviezdy treba dať.
Tu bol krb, tu bol akvárium, to je rozbité teraz. OK, povedz na čo. Chcem vidieť, čo je to jablko zelené. Vraj mu naháňam strach. OK, on že vraj ide domov. Dobre, to asi skipne, lebo strašne na dlho. Tak, a sme tu, konečne to ideme opraviť. Dúfam, že mám dosť dreva. 300 kusov dreva, akože, to je dosť. Dobre, čierna obrazovka, to som presne chcel. Akože na toto. Na tie dve dosky trebalo 300 kusov dreva. Z 300 kusov dreva by som postavil, že neviem čo. Celý dom. Tu máme veľaké korály. To by som mohol dať Vincentovi. Či Lavisovi. Bol to aj Vincent, že? Som si skoro istý, že to bol človek, ktorý sa mal Vincent. Tu je takéto. Môžeme loviť ryby. Nakedy v budúcnosti. Akože to fakt nič nie je. Ja som čakal, že to dačo bude. Akože kvôli tomuto som tu staval. A nič z toho. Ani dačo také schované, ani nič, tak to je o ničom potom, to som nečakal. Iba Eliotovi kamaráti tam môžu vstúpiť. OK, ideme pohľadať Eliota. Chcem s ním byť kamarát. Môžem si tu povedať také kamarátstva. Eliot, tu je Eliot. OK. Neviem, čo má Levis rád. Mám vraj navštíviť komunitné centrum ešte. Taká osoba. Ľudí je to veľa. Ideme sa zoznamovať. To je jeden quest tejto hry. No, som rád, že to je Vincent. Som chcel porozprávať s každou, to počutuje. Aby som mal splnený quest. OK, ideme hore, ideme pozrieť do toho komunitného centra. Ak je hore vôbec. Ešte tam. Snad sa dostanem tadiaľ, to tam nebolo by zle. Že by je to ono, toto. Je to veľké detské hrysko iba. Yes, dobre, sme tu. Je to v poriadku. Ideme sa pozrieť dnu. Čo tam nájdeme? Nič strašidelné, poprosím. OK, tu je takáto miestnosť, súdy tu. Takéto veci, drevo, lera. Ukáž, čo je tu. Tu je, tam bolo to jablko. Veľká takáto. Akože, neviem v takomto jazyku rozprávať. Zaujímavé, to som nečakal. To bolo celé. Konec questu, ok. Ani peniaze mi nedáte, ani nič. Ďalší papier, čo svieti, nemôžem ako? Ten papier svieti. Tak asi nič. To je akvárium, to je tabuľa. Tu je fúha, akože trezor. Dobre. Tu máme nejakú kotovňu. Akože nič zaujímavé. Ani ten papier mi nejak nepomôže. Kde by sme mohli ísť sa pozrieť, asi to. Ja furt tá tabuľa svieti na mňa. Á, toto som chcel, no. Lík, čo je lík? Kedy to mám doniesť?
ďalšiu zimu, tak to je dosť dlho. 180 Dček. Tých peniazí, to je dosť. Dobre, akceptujeme. Teraz len zistiť, čo je leak. To je podľa mňa jedno z tých voľne rastúcich takých vecí. Ja som si istý, že sa zdá, že z tohto leaku by sa dalo toto presne tu. Taká akoby tibuľa. OK, tu sú len tulipány. Toto. To bude asi tá, neviem, to je káska, možno. Ideme pozrieť ešte. Na mojom pozorku nerastie nič také. Ja som zabudol zaliať, joj. Takú vec. Zahradkári, nepozerajte toto video. Budete krútiť hlavami, že čo robím s tým rastlinám. Momentálne chcem to strašeka postaviť. Jedno uhlie, 20 fiberu. 20 fiberu mám. Jedno uhlie a toto, OK. Postavíme si strašiaka. Nie. Fúha, som sa zľakol. Vytkal som achievement normálne za to. Ja by som ho dal, že... Sem, vraj ho mám dať tam. Tak ho dám tam. Snáď dačo odpoláši, budeme dúfať. Ideme sa pozrieť semka. Viem, že voľne... Aha, tu je to. Voľne po mape rastú tieto veci. Máme zistiť, ktoré Caroline. 2 dní mám na to, akože to je dosť, len... Ja som si istý, či mám ju vo friendoch už. OK, týchto zatiaľ nič. Tu je, a to má takéto zelené vlasy, to si budem pamätať. Ešte to som sa chcel pozrieť. Čo je tu? Ukážte. Tma. A nič z toho. Tak to nie je bohvie čo. A toto je čo vlastne, mi povedzte. OK, sú to už v ruinách. Z toho by sa možno dalo postaviť to hniezdo, nie, alebo také dačo. Napríklad, ja si myslím, že tam nie. 5 hodín večer nemôžem. Mohol by som ešte dať nájsť. Ja sa nechcem čakať 2 dní s tým questom, ako to je dlho. Skúsime pohľadať dade. Skočíme do obchodu, tam je veľa ľudí furt. Ja som nebol, že mali, ja som upiera. Aha, fakt. Onak sa tam dostať. Je spustil ešte, že... Hejho, hello. Dobre, super. Splnený quest. Máme 180 coinov. Akurát v obchode, takže... Čo je toto? Aha, to je ten samotný predávač. Batoh? Za koľko? 2000? Nemám. No to na oko nebolo by zlé. Vraj mám počkať, kým príde pier, ale... Dobre ľudia, tu by sme to asi ukončili. Veľa som toho síce nespravil, ale myslím si, že dobre to je, podľa mňa v pohode, takže... Čau.